to ako keby ten dentín nevybieli. To dokáže tuším len peroxid. Nie som zubná víla, špecialistka. Takže myslím si to tak, ale tieto veci mi neničia zubnú sklovinu, absolútne nemám pocit, že ma niekedy boleli zuby, boli by citlivé a to ich už x rokov používam. Keď som používala jednu konkurenčnú značku, čo je dovážaná z Ameriky, to bol horor. Moje zuby boli ako je papier. Takže dávajte si pozor na to, čo používate a idem vám ukázať ten efekt. Ja už som si dala akorát bieliace pásky dole a keď vidíte už teraz tú zmenu pred tým videom, čo bolo 20 minút dozadu, tak musíte vidieť už ten efekt, ja vám to ukážem potom aj na svetle. Idem si ich teraz umyť vlastne toto bieliace. Ono je to v podstate fialový korektor a má to tak vytuniť ešte tie žlté podtóny z tých zubov. Ja musím povedať, že Hello Coco sú fakt moje najobľúbenejšie pasiky na takéto domáce bielenie, alebo ako to mám povedať, pretože bielenie je vždycky taká triky fráza, pretože vždycky si poviete, že bieli sa iba u zubára, čo ja s tým akože súhlasím. Lebo toto není ako keby trvalé, vy to musíte pravidelne používať a není to ako peroxidom, keď idete k zubárovi, takže toto si používate presne, keď idete na party, keď chcete proste mať biele zuby na fotenie, biele zuby na akciu. Toto krásne vám urobí taký ten efekt bielých zubov. To je ten efekt po bieliacich pasíkoch z Hello Coco. Ich teda používam fakt strašne dlho, možno 5-6 rokov. A za mňa sú to najlepšie domáce pasíky, ktoré môžete využiť na to, aby váš úsmev bol krásne žiarivý. Ja mám teraz pre vás zľavu 20%, ale tá zľava je len u mňa. Neexistuje nikde na webe, neexistuje nikde u iných influencerov, je len moja. Takže pokiaľ chcete využiť, kúpiť si pasiky, alebo si kúpiť fialový korektor, alebo niečo, čo vám došlo, lebo určite veľa z vás Hello Coco už používa, není to vôbec žiadna novinka. Tak pre tých, ktorí to chcú vyskúšať, alebo chcú si doplniť zásoby, 20% je fakt dosť. Do vypredania zásob.